Ahojte! Dnes vám z Meli predstavíme dve hry. Jednu už poznáte, je to Notička, nehnevaj sa, ktorá vyzerá takto. Má menší upgrade a hneď vám vysvetlím v čom. A jednu úplne novú stolnú hru pre deti a to je Hudobný had. Vyzerá takto. Tak, poďme na to. Čo je tu nové? Nové sú tu tieto symboly, ceruska a otáznik. To znamená, že keď panáčik vstúpi na symbol cerusky, vybere si z takýchto otázok, z takýchto úloh kartičku a má určiť, alebo teda povedať to, čo je na danej kartičke. Vysvetli taktové označenie z obrázku. Následne správnu odpoveď nájdete na jej druhej strane. Takže toto je v podstate novinka. Pribudli nám úlohy a otázky, plus stále tu máme symbol tlieskania, čo znamená, že si vyberem danú kartičku. Kartičky z tlieskania majú určité levely. Zelená je pre začiatočníkov, oranžová je taký stredný level a takáto červená je v podstate už pre takých zdatnejších, pre deti od 5. ročníku na základnej umeleckej škole a vyššie. Na boku hernej plochy nájdete pravidlá, samozrejme sú pravidlá aj v papierovej forme k nej. Takže tak, kocka zostala rovnaká, stále má symboly nôd, podľa ktorých sa potom pohybujeme na ploche. Toto sú novinky, čo sa týka Notičky, nehnevaj sa. Poďme ďalej.